Vitajte pri filmoch za pár minút. Dnes vám ukážem americký sci-fi film s názvom Náhradníci. Film začína pohľadom 14 rokov dozadu, kedy sa vedcom podarilo vytvoriť robotov menom Náhradníci. Ľudia ovládajú svojich náhradníkov. 98% svetovej populácie zostáva doma a nechávajú náhradníkov robiť nepríjemné veci za nich. To vedie napríklad k nevídanému zníženiu kriminality. Objavujú sa však aj skupiny protestujúcich, ktorí sú proti používaniu robotov a zakladajú si svoje rezervácie, priestory bez robotov. Ich vodca je muž nazývaný Prorok. Následne vidíme mladého muža menom Jared na zadnom sedadle drahého auta. Mladík sa má ukázať v opere. Avšak pokladá to za nudné a rozhodne sa namiesto toho ísť do nočného klubu. Mladík stretne dievča, s ktorým sa presunú von. Vtedy k ním pristúpi osoba z motorky a vidíme, že ich zabije množstvom elektriny. Udalosť vyšetrujú agenti Greer a Petersová. Žena aj muž boli náhradníkmi a pri útoku boli ich pamäťové karty zničené. Kto ovládal bohatého mladíka je neisté, avšak žena bola ovládaná chlapíkom menom Cameron McAllister, ktorý jej poškodenie nenahlásil, čo im príde zvláštne. Idú teda Camerona navštíviť, avšak nájdu ho mŕtvého. Prehrajú si posledné momenty v pamäti náhradníčky. Agent následne ide domov, kde vidíme pôvodného agenta Greera. Náhradník sa uloží na nabíjanie a pôvodný agent sa zobúdza. Následne sa v kuchyni rozpráva s náhradníčkou svojej manželky. Agent navrhuje spoločnú dovolenku a nechať náhradníkov doma. Je mu nepríjemné, že spolu netrávia dostatok času. Ona ho opraví, že ako náhradníci spolu dostatok času trávia a odchádza do práce. Dvaja mladíci vstúpia do Jaredovej izby a nachádzajú ho mŕtvého. Patológ vysvetľuje, že ich mozgy boli rozpustené na tekutinu a že to, čo sa stalo ich náhradníkom, zabilo aj ich. V nahrávke Jaredových posledných momentov vidia páchateľa. Ide o prvú vraždu po dlhej dobe. Odrazu dostanú telefonát od Jaredovho otca Lionela Kentera, muža, ktorý stojí za vznikom náhradníkov. Z firmy ho však násilne vyhodili pred 7 rokmi. Agenti ho idú navštíviť a privíta ich jeden z jeho náhradníkov, ktorý sa náramne podobá na Jareda. Lionel vysvetľuje, že synovi požičiaval svojich vlastných náhradníkov. Petersová mu pripomína, že používať náhradníka registrovaného na niekoho iného je trestný čin. Greer zdieľa, že aj on prišiel v minulosti o syna a pýta sa, či Lionel vie, prečo by niekto chcel ublížiť jemu alebo jeho synovi. Kenter si uvedomuje, že možno chceli zabiť jeho a nie Jareda. Náhradník sa zrazu vypne, pretože skutočný Lionel sa zobudí s plačom. Agenti následne idú do firmy vsi, ktorá náhradníkov vyrába. Tam ich privíta hovorca firmy Viktor. Pýtajú sa, ako je možné, že náhradníkov mozog vybuchne, ale zástupcovia firmy sa vyhýbajú odpovedi. Nakoniec sa nedozvedia nič nové. Neodchádzajú ale. Namiesto toho idú na oddelenie vývoja, kde sa stretávajú s inžinierom Steinbergom. Ten hovorí, že takéto rozsiahle poškodenie čipu môže byť spôsobené iba absolútnym preťažením. Niečo podobné videl iba v prípade vojakov, ktorí sa vrátili z akcie a chýbala im optika a matičná, vrátane ID čipu, avšak telá boli nepoškodené. Na základe toho vyhľadajú plukovníka Brandna a vypytujú sa ho na zbrane, ktoré by dokázali zničiť náhradníkov. Ten hovorí, že ak by taká zbraň existovala, vedel by o tom. Hovorí, že matičná doska a optika chýbajú, pretože ich často berú na analýzu. Späť v kancelárii Peters odhalila identitu útočníka. Je to istý Miles Strickland, ktorý už je v systéme ako kriminálnik, ale bol neočakávane prepustený. Bol lokalizovaný v Bostone. Peters predpokladá, že niekto ho ochraňuje. V ich tíme pracuje aj technik Bobby, ktorý dokáže získať prístup k akémukoľvek online náhradníkovi. Samotný Bobby nie je náhradníkom. S radosťou demonštruje, ako dokáže odpojiť akéhokoľvek operátora od jeho náhradníka. Peters zdesene hovorí, že to nemôže byť legálne, avšak Bobby vysvetľuje, že je to diera v zákone. Greer je v helikoptére, naháňajúc Stricklanda. Toho práve policajti zahnali do kúta, avšak Strickland opäť použije zbraň a vyradí tak všetkých policajtov. Náhradníkov. Strickland si všimne Greera, ako ho sleduje a zamierí na helikoptéru. Greerovi sa podarí odpojiť sa od náhradníka akurát včas, aby ho zbraň nezasiala. Následne sa opäť pripojí. Helikoptéra však spadne a vyhodí Greera. Pri páde príde o končatinu, no inak je v poriadku. Vezme zbraň a opäť hľadá Stricklanda. Ten zisťuje, že jeho zbraň prestala fungovať. Greer ho dobehne a chce, aby mu vydal tú zbraň. Nachádzajú sa však v rezervácii bez náhradníkov a tak po ňom začnú okamžite strieľať. Skutočný Greer sa bolestne plazí po zemi.
Peters je pokarhaná za to, že nedávala pozor na Greera a na zvyšok dňa ju pošlú domov. Doma manželka nachádza Greera v bolestiach. Prorok si zatiaľ nechá privolať Stricklanda a pýta sa na tú zbraň. Strickland prisahá, že netuší, kto to bol. Prorok oficiálne prehlási, že vstup náhradníka na ich pôdu považujú za vyhlásenie vojny. Greera v nemocnici navštívi Stone, hovoriac, že za neho a Petersovú preberá prípad. Zatiaľ je suspendovaný a nového náhradníka dostane až po vyriešení prípadu. Pred nemocnicou ho čaká Petersová. Greer je vo vytržení, keďže sa po uliciach vo vlastnom tele neprechádzal už roky. Ide späť na miesto, kde zničili jeho náhradníka. Vidí, ako pália Stricklandovo telo. Žiada o rozhovor s prorokom. Zmlátia ho, ale napriek tomu od nich požaduje tú zbraň. Prorok hovorí, že ak nejakú zbraň nájde, dá mu ju. Prorok pravda, že tú zbraň má. Cestou domov Greerovi zastaví auto jedného z Kantorových náhradníkov. Greer ho uisťuje, že muž, ktorý zabil Jareda, je už mŕtvy. Kantora však trápi tá zbraň ďaleko nad možnosti proroka a jeho ľudí. Navrhuje, aby sa zamerali na to, odkiaľ zbraň pochádza. Doma objaví skupinu náhradníkov, ako majú s jeho manželkou párty. Niekoľko z nich napadne, ale robia si srandu z jeho slabosti. Ako odchádza, manželka ho dobehne a pýta sa ho, čo chce. Hovorí, že chce svoju ženu. Tú ženu v miestnosti nie je jej náhradníčku. Prichádza do svojej izby a pozerá sa na telo ležiace v posteli. Je stará a zjazvená. Odpojí sa a začne plakať. Greer ide do kancelárie, zatiaľ čo neznámy muž sleduje Petersovú. Následne ju zabije a zmení operátora jej náhradníčky. Náhradníčka vystupuje z nabíjacieho doku. Greer ide k plukovníkovi, aby sa spýtal na tú zbraň. Hovorí, že je to zbraň na preťaženie náhradníka. Jednou strelou náhradníka okamžite zničí. Nevedeli ale, že táto zbraň môže zároveň zabiť aj operátora. Vyrobilo ich VSI, ale plukovník sa domnieval, že každý jeden kus bol zničený. Greer mu prezradí, že prorok má jednu z tých zbraní, čo plukovníka veľmi zaskočí. Prorok zatiaľ podáva zbraň dvom mužom a káže im, aby ju dali agentke Petersovej. Ak sa vám videá páčia, prosím, prihláste sa na odber. Pre vás je to len sekunda a pre mňa to znamená možnosť pokračovať v tvorení týchto videí. Stone zatiaľ pristihne jej náhradníčku, ako sa hrabe v účtovníctve FBI. Greer ide navštíviť náhradníčku svojej manželky do práce a ospravedlňuje sa jej za predošlú noc. Vysvetľuje jej, že ju ľúbi, ale nemôže spávať a večne myslí na ich syna. Maggie mu na oplátku hovorí, že ani ona nespáva a že možnosť používať náhradníčku je jediný dôvod, prečo vôbec dokáže vychádzať z domu. Greer chce odpovedať, ale Maggie sa odpojí a dáva si tabletky. Vojaci prídu prevziať zbraň. Prorok hlása a hucká svojich stúpencov, aby začali na vojakov, náhradníkov, strieľať. Vojaci ich ale rýchlo potlačia. V procese postrelia aj proroka a zisťujeme, že on sám je v skutočnosti náhradníkom. Jeho operátorom je Kantor. Peters hovorí Greerovi, čo odhalila v účtovníctve. Strickland bol platený FBI. Najal ho Stone, aby zabil Kantora. Greer príde hore a nahlas oznamuje, že si prišiel po svoje veci a zároveň hovorí, že Victor Welsh, hovorca VSI, ich pozdravuje. Stone si ho okamžite berie do kancelárie a Greer mu hovorí, čo všetko vie. Stone získal zbraň od spoločnosti a najal Stricklanda na vraždu Kantora. Avšak omylom bol zavraždený Kantorov syn. Stone chce volať o pomoc, ale Greer ho zneškodní a nabúra sa do jeho pamäti, ktorú si stiahne. Skutočný Stone volá, aby Greera zastavili, avšak už je neskoro. Spolu s Peters utečú. Zisťujeme, že objednávateľom vraždy bola samotná spoločnosť VSI, pretože zistili, že financuje hnutia proti náhradníkom. Hovoria o tom, že Stone potreboval na používanie zbrane špeciálne kódy. Greer ich nájde, ona si ich zapíše. Následne havarujú a Peters berie zbraň a uteká. Greer sa ju snaží nasledovať z FBI v petách. Podarí sa mu ukradnúť auto a zavolať Bobbymu, aby odpojil operátora od Petersovej. Tá už však je s ním a pripája sa do celej siete náhradníkov. Volá teda rýchlo svojej manželke, prosiac ju, aby sa okamžite odpojila, pretože sa stane niečo zlé. Peters medzičasom konfrontuje Stonea, pýtajúc sa ho, či mu jej predošlí partneri vo VSI dobre zaplatili. Zisťujeme teda, že jej náhradníčku momentálne ovláda Kantor. Prezradí svoj plán uviesť ľudstvo do pôvodného stavu. Následne zabíja Stonea. Greer dobehne ku Kantorovi a bojuje s náhradníkmi, zatiaľ čo Petersovej náhradníčka nahráva vírus. Kantor s ním hovorí, avšak aby tak mohol urobiť, musí sa odpojiť od Peters. Chce zničiť, čo vytvoril a v rámci toho zničí aj ľudstvo. Vírus je nahraný a Kantor pácha samovraždu.
Greer preberá kontrolu nad Petersovej náhradníčkou a odpútava Bobbyho. Ten mu dáva inštrukcie, ako odpojiť operátorov od náhradníkov. Ľudí odpojí, rozhodne sa však nezachrániť náhradníkov. Vojaci vstupujú a ničia Petersovej náhradníčku. V tom momente sú všetci náhradníci vypnutí a normálni ľudia sa prekvapene prechádzajú po uliciach. Greer prichádza domov a zisťuje, že Maggie nie je vo svojej izbe. Po dlhej dobe sa jeden druhého dotýkajú. Film končí prenosom správ o tom, že celá sieť náhradníkov bola vyradená. Tento film bol spracovaný na základe tipu od fanúšika. Dajte mi v komentároch vedieť, aký film by ste radi videli na budúce. Nezabudnite sa prihlásiť na odber a zapnúť upozornenia, aby ste mohli pozerať viac takýchto videí. Ďakujem za pozretie.